Ahojte, vítam vás u nového videa. Dnešné video by malo byť posledné, teoreticky, čo sa týka skladania auta. No a bude to trochu dlhšie video, v ktorom by som chcel už teoreticky dokončiť všetko. No nesľubujem to, ale keď všetko pôjde podľa plánov. No a v dnešnom videu už do tretice budeme riešiť problém s brzdovým válcom, ktorý som v minulom videu zrepasoval a aj tak nejde. Tak som sa rozhodol k tomu, že kúpim nový, založím tam nový. No a keď už to brzdi nebude, tak asi sa zastrelím. Ale nie, skúsim to takto vyriešiť. Založíme okna, zadné čelo, zapojím odvetrovanie nádrže a teoretické auto by malo byť pripravené na STK. No a to je asi tak všetko. No a idem sa hneď do toho pustiť. Začnem asi výmenou toho valca, odzlušňujeme si brzdy, vyskúšame, či to brzdí, a keď to bude brzdiť, tak potom hneď ideme na zakladanie okien a posledné dokončovanie. Thank you.
takže už nám vyteká aj z horného výtlaku kvapalina. Naposledy, keď som dal predošlý válec, tak to nešlo, na tom starom to išlo, ale nemalo to dostatočný tlak. Takže dúfam, že pri tomto to už bude fungovať tak, ako to má, lebo ma už porazí, keď nie, ale snáď to je dobré znamenie. Tak brzdy máme konečne obvzdušnené, pretože po dvoch týždňoch trapenia nakoniec pomohol nový válec, aj keď zo začiatku to nevyzeralo rúžovo, bola to asi dvojhodinová blámaž s tými brzdami, tak nakoniec sa podarilo to odvzdušniť a som rád. Takže dneska, tým pádom, že to máme odvzdušnené, si nahodím zadné čelo, zadnú kapotu, založím zadné svetla a to bude asi všetko dneska, no a potom zajtra alebo v priebehu týždňa to dokončím. Vy to uvidíte v tomto videu ešte. No a možno bude auto pripravené na STK. Ten drift mne, bokom zase. Nie. Marek sa nám oholil. Jasne. Marek má 15. Nie, cigarety kde aj predajú. Benzín či mu predajú. Ledva vidú mi benzín predali, a nie to ešte cigarety. Si by mali vedieť, dačo podpáliť. Hej. Ale čo vyzerá na 18 teraz. Dobre. Kapota. Taký profil jevik. To už je druhá verzia. Predošla a nevyzerala veľmi dobre, nie Mišo? No. Trošku mi uslo. Čo či bez týmto? Upretele. Čo mám natáčiť, či vieš, že robí? Upretele. Svetlo sú prekvapené. Čo? Pipičo. MBčka. Alečku, dávaj na snack. Isto dávaš na snack. Dávaš na snack? Dávaj. Aj mňa musíš za to snack. Termo, že mi to. Brajnovko, Vin Diesel. Tak. Vin Diesel, Marek. Isto Vin Diesel lepší ako Brian. Isto je to väčší boss. Roman Pierce bol boss. Roman Štyrč.
Takže ako môžete vidieť, zadok teoreticky je. Ešte nám chýba zadný nárazník. Takisto si musím zapojiť zadnú hmlovku. Mám to tu trošku zohnuté, som si to všimol. Asi som niečo prehliadol, ale to nevádi. Zoženieme možno druhé časom. Zatiaľ to je dobre tak, jak to je. Prepáčte, že tu šuštím, vstúpol som na nejaký sáčok alebo na čo. Ešte mi tu chýba tento znak. Škoda 125. Mišo išiel kúpiť rámček. No a máme tu aj to krydielko, je to trošku špinavé, ale to nevadí. Idem si teraz zapojiť elektroniku, nejde mi plavak. Vyskúšame si svetielka. No a asi všetko. Umieme si okná, pomaly sa budeme chystať na to, aby sme ich tam založili. No, takže máme tu novú baterku, konečne nebudem musieť vyberať svoju z auta. Teskovská nám bohate stačí. Mám z ňou dobré skúsenosti, takže asi tak. A ramčaky na SPŽ-ku. Zatiaľ také a po novom roku si kúpime nejaké magnety alebo nejaké bezramčekové. Takže zadný nárazník máme namontovaný. Takisto som si nahodil aj žiarovky a spasoval to. Sám popravde som ani nevedel, že ktorá kde ide, takže bolo to trochu trapenie. No idem teraz nahodiť ešte predné svetla sériové a takisto ich zapojiť a potom nám už iba ostane posledná vec a to je nahodiť okna.
Takže problém je ten, že neviem prísť na chybu. Ďalkové idú, stretávacie nejdú. Neviem prečo. Dokonca ani parkovačka mi nejde. Fakt na toto auto nemám nervy. Idem skúsiť vybehnúť za kamarátom, že či by sa mi na to pozrel. Minus. Budeme zvedať ťa do minusu. Takže už nám je dokonečne svetla. Slavo hrečko opravil. Nie, bolo to nakoniec vadné rele, ktoré som dal druhé a už to konečne funguje. Tak je vpredu, tak je vzadu. Mišo, poď šľapnúť na brzdu. Takisto ide spiatočka. Tu mám jednu letkovú na skúšku. Brzda. Ide, pustí. S piatočkou mám jednu letkovú, druhá mi príde tiež, ale musím ešte chvíľku počkať, ale na STK-čko tam dám naspäť pôvodné žlté, len teraz som chcel vedieť, jak to svieti. No a ostáva nám iba vyriešiť problém s ručnou brzdou a prečo mi nejde ventilátor kúrenia a stierače. A tým pádom by malo byť auto definitívne hotové. A Mišo je hotový tiež. Tak isto som vyriešil konečne problém s ručnou brzdou. Chceme kľúče, lebo mne sa predtým utrhol šrob, no matica, táto. A tým pádom som nedokázal to tam dopasovať, ale už mám lanovody aj nastavené a teraz už konečne ručná brzdí tak, ako má. Takisto aj ten brzdový pedál sa o mnoho zlepšil, keď som nastavil, dotiahol tie lanovody, že proste je taký, že vidíte ten odpor toho pedála, že a keď to naštartujem a zapne mi posilovač, tak vidíte, že pedál trošku a hneď to brzdí, čo je dobré. S tým som masaker spokojný. No a ostáva mi už iba vyriešiť problém, prečo mi nejdu tie stierače. Takisto mi nejde vypínať ventilátor. Ale dnes, keď som tak rozmýšľal, tak ventilátor dve polohy. A ja by som mal mať pôvodne ventilátor s vyhrejom zadného okna. Takže podľa mňa tu bude problém, prečo to nejde. Ale to je len moja domienka. Jedna z posledných vecí, ktorú som opravil v podstate teraz, bolo odstrekovač, no nie odstrekovač, ale motorček na stierače, ktorý už ide, trošku mám sedačku mokrú, lebo sme skúšali odstrekovač. Či to vidno? Točí sa to? Motorček ide, trošku som sa ošpliechal. No a takisto ide aj topenie. To bola posledná vec, čo som opravoval. Ešte mi treba opraviť palivomer, lebo mi neukazuje, pravdepodobne bude zaseknutý.
a tým pádom založím okná a máme auto hotovo, no až na tie bočné lišty, ktoré nemám, ale to nie je až tak podstatné. Už sme takmer na konci práci, pripravil som si okná, tieto gumy, zalepil som si ich, tuto je spoj, tak som to zalepil, takmer to ani nevidno, ešte to potom, jak sa to nahodí na auto, zatiahnem tmelom na okno čelné lepidlom, tu je predné, tu je zadné, zadné dám bez ohrevu, keďže toto v zime jazdiť nebude, je to krajšie, keď je takto čire. To by mala byť posledná vec, ktorú na tomto aute budem robiť, ale natáčať to nebudem, keďže to nebudem robiť tu, ale budú mi to robiť kamaráti. No a nebudem čakať, nebudem vám auto ukazovať už v tomto videu, jak to bude vyzerať s tými oknami. To už uvidíme v ďalšom videu, v ktorom v podstate autom už budeme ísť na STK. To vám chcem ukázať. Auto pôjde trochu nižšie. Takisto. A čo som ešte dal, tak som dal bezramčekové držiaky na SPŽ-ku. Namontoval som hmlovku, ale to už som asi ukazoval. No a to by malo byť asi všetko z dnešného videa. Je to trošku také nudné video, ale už vám viac nemám čo dneska natáčať a tie okná, ako som povedal, nebudem to zakladať tu. Takže tým pádom by som toto video ukončil. No a pokiaľ sa ti video páčilo, hoď mi like, odber. Určite ma to veľmi poteší. Po prípade zdieľaj. No a vidíme sa na budúce, už dúfam s platnou STK, alebo uvidíme, natočím si niečo pred STK, možno nebudem v budúcom videu robiť STK, auto mi treba poumývať, aj to si natočíme, takže asi tak, z dnešného videa je to všetko, vidíme sa na budúce, čaute.